OK, máme tu ďalšie video na YouTube. A dneska to je také video na rýchlosť, ktoré som vôbec nepočítal, lebo som ešte dneska točil jedno, ktoré vám už vyšlo na YouTube. Je to, že či dokážem dať kita späť na 750 trofej. A keď sa pozrieme do klanu, chýba nám jedno ego, aby sme otvorili Godzillu. A chceme to tu dať. Takže ideme to dať. Neviem, koľko chalanom z klubu chýba hier, ale ideme to dať. Takže ja som tam taký timelapse a tak. Pome. Ale máme to, let's go. Takže máme tu skin na Godzillu, to je let's go! Máme ho tu, niečo equipnem a niekoľko pinov, takže let's go! Ideme ich hneď do klanu tie piny. Takže let's go, máme to. Som tretí. A toto by bolo pre toto video všetko, tak zatiaľ čau.